Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. No a dnes som tu s tretím, posledným videom s zapožičanými nožikmi. Teda to najlepšie som si nechal nakoniec, ťažko povedať, či najlepšie. Najviac ma tento nožik z týchto troch, ktoré som vám v posledných videách predstavoval, upútal. No a jedná sa o nožík Viro Exon od spoločnosti Viro Engineering. Nožík dorazil v takomto peknom púzdierku. Po otvorení tam nájdeme handrička zabalený samotný nožík. No a tuto sa nachádzajú ešte nejaké nálepky od spoločnosti Viro Engineering. No a takáto pekná vizitka, ktorá nám zároveň aj dáva nejaké informácie k tomuto nožu. Takže taký rodný list, kde teda vidíme meno noža, teda Viro Exon, designer Joseph Viro, oceľ, ktorá bola použitá na čepeli M390 Stonewashi, no a na rúčke je použitá prírodná mikarta. Takže je to informácia, nálepky si môžeme schovať naspäť do púzdierka, to si takto položíme, môže celý čas ležať pred nami. No a poďme k samotnému nožíku, lebo na ten sa ja tiež najviac teším, ako vám ho ukážem. Takže takto už vyzerá samotný fešák. Absolútne jednoduchý, minimalistický dizajn za mňa, ale nôž je naozaj premakaný. Tu na črenke mu dominuje klip, takto s logom výrobcu. Klip nie je prehoditeľný, ale priamo od výrobcu sa dá teda zadať v požiadavke, že či chcete klip pre praváka alebo pre laváka. Koniec koncov u výrobcu sa zadáva absolútne všetko. Tento nožík si môžete personalizovať naozaj ako len chcete. Nakoľko priamo na stránke výrobcu si môžete zadať čo len chcete, takže črienky môžu byť v takejto prírodnej mikarte, ako je teda tento zapožičaný kúsok. Takisto veľmi zaujímavé vyzerajú mosadzi, medi, ale niekomu sa môžu páčiť aj klasickej G10. Takisto čo sa čepeli týka, je tam tiež na výber viacerých možností. Otváranie nožíka je absolútne jednoduché, návykové. Ako vidíte, poiska je typu liner lock, takže jednoduchým zatvorením lineru s natlačením si nôž zatvoríme. No a týmto spôsobom si ho zase úplne jednoducho otvoríme. To otváranie, zatváranie je naozaj ako po masle, je absolútne návykové, aj keď sa mi to teda takto zle robí cez kameru, ale vidíte, že je to absolútne jednoduché. A tak to už teda nožiček vyzerá po otvorení. Čepel je tvaru ship's foot, jednoduchá čepielka bez nejakých prehnaných nápisov. Tuto môžeme teda vidieť zase len názov výrobcu. No a to je asi tak všetko. Čepel nie je vôbec urozprávaná, popísaná, jednoduchá. A tá jednoduchosť tomuto nožu naozaj aj za mňa veľmi pristane. Nejaké rozmery tu zase nejdem rozprávať, nenaštudoval som si ich ani. Takže kto chce, tak si dohľadá. Môžem len za seba povedať, že nôž sa v ruke drží absolútne perfektne. Ja mám takú menšiu ruku, ako som teda už spomínal vo viacerých videách. A mne do ruky väčšina nožov sadne, alebo teda aspoň väčšina z tých, ktoré sa mi dostali do ruky, alebo teda, ktoré používam. A tento si viem predstaviť, že by patril do mojej zbierky, nakoľko je za mňa naozaj geniálny. Takže jednoduché predstavenie nožíka Viro Exon spoločnosti Viro Engineering. Ďakujem vám pekne za pozornosť a vidíme sa zasa pri nejakom ďalšom videu. Ahojte.